Priatelia, vitajte pri 30. pokračovaní podcastu Cesta za šťastím, kde budeme spoločne premýšľať nad tým, ako žiť lepší život, ako žiť dobrý život. A to bude to, kam bude smerovať celý projekt. Ak sa nemýlim, tak je to už rok, čo sa snažím pre vás nahrávať tento podcast a vnímam, že tento projekt nejde tak, ako by som chcel a treba popracovať na veľa veciach. V prvom rade si musím uvedomiť, že moja prezentácia nie je najlepšia a je to ťažké si to takto priznať verejne, ale je to tak a musím pracovať na artikulácii, retorike a podobne, aby to malo lepšiu kvalitu. Ďalšia vec je logo a celkovo design, na čom musím popracovať a na čom sa momentálne pracuje. Ďalšia z vecí je, že projekt bude pravdepodobne meniť svoj názov. Nemám ešte finálny názov, ale určite sa ho dozviete pravdepodobne na začiatku roka, kde odprezentujem celkovo, kam tento projekt bude smerovať, aký dizajn bude mať, akú stránku a všetky myšlienky okolo toho. Chcem, aby tento projekt mal väčšiu hodnotu pre vás a aby to nebolo len o tom, že robím niečo, čo zaujíma iba mňa, takže budete mať aj slovo na tom, ako by to mohlo vyzerať, aj keď základná myšlienka bude stanovená mnou, keďže je to vec, ktorú chcem mať vo vlastných rukách, ale budete mať možnosť sa zapojiť a tak, ako som pred rokom hovoril, zapojiť sa do skupiny a budem vám vedieť pomôcť určite s fyzickou stránkou, keďže sa venujem tomu trénerstvu. Takže to chystám tiež. Určite by som vám chcel všetkým, ktorí naďalej sledujete tento podcast, poďakovať. Myslím si, že som to ešte nespravil, tak je na čase poďakovať všetkým, ktorí zostali alebo pribúdajú a počúvajú tento podcast. Takže ešte raz veľká vďaka. Dnes 30. diel a táto časť bude o výzve, ktorú som si dal. Ak ma sledujete na Instagrame, tak viete, že som sa pustil do výzvy Hard 75. Viac vám o tom poviem po zvučke. Takisto aj dôvody, prečo som to začal a moje pocity a nálady po 30 dňoch, čo mi to dalo, čo mi to možno vzalo a čo vnímam trochu tak negatívne. Takže to sa všetko dozviete. Poslednú vec v úvode. Chcem vás opäť poprosiť, pokiaľ vám dáva tento podcast zmysel a dáva vám to niečo viac, tak ma podporte tým, že budete tento diel zdieľať alebo posielať kamošom po svojom okolí. Ďalšia vec je zdieľanie na sociálnych sieťach a všetci, čo počúvate tento podcast na iTunes, tak nezabudnite ma ohodnotiť samozrejme 5 hviezdičkami. Samozrejme, robím si srandu, môžete dať kľudne jednu, tak ako uznáte za vhodné. Posledná forma, ako ma chcete podporiť aj, aby tento podcast napredoval, či už dizajnovo, zvukovo a tak ďalej, tak mi môžete poslať nejaké to euro na číslo účtu, ktoré je uvedené v popise tohto dielu. Takže kľudne, pokiaľ vám to dáva zmysel a dáva vám to niečo, tak môžete ma podporiť aj takouto formou. Poďme do zvučky a poďme na to. Výzva, alebo čo sa stane, ak 30 dní budeš bez výhovoriek. Poďme na to. Premýšľanie o tom, čo je to šťastie a hľadanie odpovedí, ako byť šťastným v dnešnej dobe. Moje meno je Richard Čaja. Vítajte v podcaste Cesta za šťastím.
čo je to výzva Hard 75 a prečo som sa do nej zapojil. V prvom rade Hard 75 vymyslel Andy Frisella, teda napísal o tom knihu. O čo teda ide? Ide o to, že pán Frisella vymyslel taký challenge, ako vyhrať vojnu nad sebou samým. Takže je to taký taktický guide, ako hovorí názov knihy. Takže nejaké sprevádzanie, ako vyhrať sám nad sebou. Musíš teda splniť 5 úloh, ktoré on popisuje v knihe. A to je prvá vec, dodržať stravu. Takže dodržať nejakú diétu, on to nazýva. Ja by som to diétou nejak extra nenazval. Ide o to, že vyhodíš nejaký junk food, sladkosti, alkohol a podobne. V mojom prípade je to prerušované hladovanie 16-8, takže 16 hodín hladujem a potom mám dve jedlá. Vynechal som úplne alkohol a taktiež sladkosti. O väčšine prípadov jem z tých 80% nejaké mäso, vajíčka, jogurty, tvarohy, syry. A to sa točí vo väčšine prípadov dokola. Je tam potom nejaká zelenina, ovocie, málo ovocia a tak. Keby vás to zaujímalo, tak vám to kľudne môžem poslať, len mi napíšte. Druhá úloha je čítať knihu denne 10 strán, takže minimálne 10 strán prečítať z hoci ktorej knihy, ktorú uznáš za vhodné. Ďalej vypiť galón vody, čo znamená 3,8 litra denne. Ja pijem cca 4, možno trošku viac. Štvrtá úloha, pre niekoho možno ťažká, pre mňa nie až tak, sú 2 tréningy denne po 45 minút. Z toho jeden musí byť von. V mojom prípade von je väčšinou beh. Mal som aj bicykel, ale momentálne už prechádzam čisto na beh, čo môže byť momentálne challenge pre niekoho, kto je menej utužilý, keďže vonku začínajú minusové teploty. A peťka je fotka progresu, takže každý deň si spravíš fotku, aby si si to mohol potom porovnať. Toľko ako plniť nejaké úlohy, alebo čo sú teda základné úlohy tohto challenge. Mne sa veľmi páči, už ako z názvu vyplýva, z názvu knihy, že je to Guide to Winning the War with Yourself. Takže je to nejaký návod, ako vyhrať sám nad sebou. A to je myšlienka, pre ktorú som tu aj začal. Posledné 3 roky som nejako tápal v tréningoch a bolo to také na 60-50%, takisto v stravovaní. Mal som strašný problém s cukrom, takže minimálne raz do dňa bolo niečo sladké a prežieral som sa toho. Bolo to kľudne aj 300 gramová mielka pošla hneď a tak ďalej, takže bolo to fakt prežieranie a musím priznať takto verejne, že bol to už problém teda, takže bol som závislý na nejakom cukre a tréningy neboli také, ako to bolo, keď som sa pripravoval na súťaže. Veľmi zaujímavé je, že ten dôvod, prečo som cvičil, bol taký, že som chcel mať dokonalú postavu ako veľa z mojich klientov, až na to, že to je cieľ, ktorý nevydrží veľmi dlho. A tak ma to samozrejme nejako prestalo baviť, až kým som sa opäť neprihlásil na nejaké kurzy a začal sa viac vzdelávať a pochopil, že ide o trochu viac. Ide o to mať zdravé telo a to je priorita moja momentálne. Takže netlačiť to do nejakého výkonu, nemať dokonalú postavu, ale ísť trochu viac za zdravím a za nejakou fyzickou kondíciou, takouto zdravou. Takže aj potom, kedy som sa viackrát zranil, či už to bolo rameno, bedro, tento rok som si zlomil ruku, tak vnímam, že to zdravie tam musí byť tá priorita číslo jedna, k čomu nabádam aj teda svojich klientov. Ďalšia vec je, začal som preto, lebo môžem. Mám zdravé ruky, zdravé nohy a namiesto toho, aby som márnil čas na YouTube a pozeraním nejakých nesmyslov v telke, tak môžem to venovať týmto veciam, nejakým
ktoré dávajú vyšší zmysel a posunú ma niekde ďalej. Čiže to čítanie knihy alebo ten tréning a podobne. Ďalšia vec je samozrejme trvalá premena. Takže ako možno niektorí viete, tak som sa stal ambasadorom projektu Trvalá premena. Je to program pre mojich klientov, kde sa snažíme dosiahnuť nejakú trvalú premenu v živote. A teda formou nejakého cvičenia, aby boli silnejší. A tá výzva HARD 75 je veľmi podobná tomu, čo trvalá premena by mala byť. Takže aj to je dôvod skúsiť si to, pomeniť to a pripraviť to pre svojich klientov ďalej, tak aby dokázali dosiahnuť trvalú premenu, aby neboli odkazaní na nejakých trénerov. To je veľmi zaujímavá vec. Prečo by tréner rozprával, že nebyť odkazaný na trénerov? Z vlastnej skúsenosti viem, že som venoval klientom rok, niekedy aj viac. A pokiaľ sme spolu prestali cvičiť a stretol som tých ľudí, tak boli úplne opustení a ako keby v živote necvičili. A to je vec, ktorá ma proste trápi. A aj preto som sa zapojil do projektu Trvalá premena. Takže viac učiť ľudí tak, aby boli sebestační, aby nepotrebovali trénerov. Pokiaľ budú chcieť so mnou cvičiť, samozrejme môžu, ale bude to už formou skupinových cvičení. Je to samozrejme aj z toho dôvodu, aby mi to dávalo väčší zmysel, aby som nemárnil nejako svoj čas, ktorý si veľmi vážim. A myslím si, že sa to dá trochu aj lepšie, ako som to robil. Takže to sú tie hlavné dôvody, prečo som začal. Viacero z vás sa ma pýtalo na konečný cieľ. Konečný cieľ je u mňa trvalá premena. Tým, že som 6 rokov sa pripravoval na rôzne nezmyselné súťaže a hnal sa za dokonalou postavou, o čom budem pravdepodobne robiť aj podcast. Tak to bolo v roku tak, že jeden mesiac som mal 90 kg a potom o pol roka som mal 70 a tak som lietal hore dole. A tak chcem, aby som si dokázal udržať nejakú váhu a fyzickú kondíciu a celoročne. Takže to je hlavný dôvod a hlavný cieľ tohto je mať síce 75 dní očiarknutých, ale bude to pokračovať ďalej, lebo toto je proste cesta, nejaká cesta moja za šťastím a základný pilier je proste fyzické zdravie. Samozrejme aj psychické a to úzko súvisí aj s tým, o čom budem ďalej rozprávať. Vyššie ciele tejto výzvy, ktoré na sebe badám, je samozrejme dôvera v seba samého. Rozmýšľate nad tým, že čo? Že ako to môže zrobiť väčšiu dôveru? No, je to tak, že dá si nejaký cieľ a prestane sa vyhovárať. To je hlavná vec, ktorú si uvedomujem. Takže 3 roky každý deň nejaké vyhovorky, prečo nemôžem ísť a prečo nemôžem čítať a prečo nemôžem hento. A tak, ak mám nejaký takýto cieľ, tak mi to ide jednoduchšie. Viem, čo robím, kedy robím a hlavne, prečo to robím. Nejaký ten dlhodobý cieľ, nielen schudnúť na 70 kg a OK, čo potom. Takže je to pre mňa nekonečná cesta a verím, že mi to vydrží až do staroby. Tak, aby som mohol lietať so svojimi vnúčatami a synmi a hoci kým, s kým budem chcieť a aby som nebol odkazaný na nejaký vozík a podobne. Takže je to o tom zobrať zodpovednosť za svoj život a za svoje zdravie do vlastných rúk. Myslím, že väčšina ľudí povie, že nemám čas. Jednoduchá odpoveď na to je, daj si výzvu a ten čas si nájde. Boli dni, kedy som musel stať o 5 aj si odcvičiť. Boli dni, kedy som prišiel o 10 a musel som si odrobiť to, čo som chcel. A nie preto, aby som ukázal na Instagrame, že pozrite sa, aký som mačo, stal som alebo odrobil som, ale pre seba samého. Tým, že som si dal nejaký záväzok, tak to potrebujem spraviť. A pokiaľ to spravím, tak budem mať
väčšiu dôveru v sebe sama. A počujete dobre. Je to proste tak. A môže to byť vo hociakej oblasti vašho života. Ale toto je jedna z možností, ako mať väčšiu dôveru v sebe sama. Dám si záväzok a dodržím to. Kľúčovou vecou, o ktorej som rozprával, je seba poznanie. Toto môže byť nástroj na seba poznanie, kde máš svoje limity, keď príde únava a keď dojde motivácia, čo s tým spravíš. Kto sleduje môj Instagram, tak som o tom rozprával v 20. dni a bol to tuším teda tretí týždeň, kedy fakt som bol unavený, bolo tam málo spánku, na čo upozorňujem aj svojich klientov. Spíte, alebo pokiaľ nespíte, tak príde únava a vtedy je tá skúška. Spravím to, nespravím to, budem mať tie výhovorky, alebo som si povedal niečo, tak to spravím za každú cenu. A nebudem k sebe tyran, ale poviem si, že OK, treba to proste spraviť. Dal som si záväzok a dodržím to. A vtedy vzniká seba dôvera. Jedna z kľúčových vecí je seba kontrola, čo súvisí potom samozrejme s tou sebadôverou, o ktorom som rozprával, a seba kontrola napríklad v tom stravovaní. Teraz čítam veľmi zaujímavú knihu o stoicizme, takže o nejakej filozofii Grékov. Rozprávajú už tam, takže pred 2000 rokmi, o tom, že by sme mali mať nejakú sebakontrolu. Sebakontrolu napríklad v stravovaní, čo už 80% ľudí dnes nemá. Máme všetkého dostatok a prežierame sa. A to som ja robil. A je veľmi dôležité utnúť to a mať nejakú sebakontrolu. Pokiaľ to nebudeme mať, tak budeme pravdepodobne obézni a pravdepodobne menej imunitní voči rôznym chorobám, čo sme mohli vidieť tento rok. A ako to máte vy? Dokážete si odoprieť niečo, čo máte radi, a dokážete použiť seba zapretie, hlavne napríklad u jedla. Ak vám niekto dá pred stôl jedlo, nejaké koláče, zakúsky podobne, dokážete povedať nie. A nie voči tomu, že idem sa týrať, že nemôžem a keď si dám jeden koláč, tak zomriem. Ale dokáže si to odoprieť. To isté pre ľudí, ktorí pijú alkohol každý deň. Nemusia byť alkoholici, ale takéto pivko, chlapi vedia, o čom rozprávam, tak jedno pivko, dve pivka a zrazu je z toho rutina. A pokiaľ to nemáte, tak ste nervózni. A vtedy by malo byť to seba zapretie. Mať nejakú mieru v tom, nebyť na tom závislý. A to je veľmi ťažké si uvedomiť. Mám problém, nemám problém. Ja som mal problém, potrebujem to riešiť. Nájdem nejaký nástroj, aby som mohol byť lepší a aby som mohol žiť šťastnejší život. Vyhnúť sa potešeniu. Potešenie môže byť v čomkoľvek. Môže to byť napríklad v pozeraní YouTube, čo som spomínal, alebo Netflix a podobné srajdy. V mojom okolí ľudia pozerajú, neviem, Farmy a ja neviem, aké prípady policajné a tieto sračky. A možno si vtedy oddychnú. OK, nevidím na tom nič zle, ale pokiaľ chceš napredovať a nebyť obyť svojho života, tak potrebuješ na sebe makať. Pokiaľ nepotrebuješ makať, super, podávam ti ruku a pravdepodobne musíš vypnúť tento podcast, lebo to nie je pre teba. Ale tí, čo nie sú spokojní so svojím životom, tak by mali niečo s ním robiť. A spravíte to iba tak, že budete robiť zmysluplné veci. Takže nebudem pozerať Netflix, keď som obézny, ale pôjdem si zacvičiť. Seba zapretie je vlastne sila vôle. Tuším, som o tom rozprával aj s Peťom Podlesným v podcaste. Sila vôle je ako sval. Dokážeš ho trénovať. Čím viac silu vôle trénuješ, tým odolnejší si. A tým pravdepodobne budeš žiť šťastnejší život. Nebudeš závislý na cukre, alkoholu, vzťahoch a neviem čom ešte. Jeden veľký rozdiel vnímam
hlavne po rozhovore s Milanom Studničkom, že bude určite rozdiel, ako k tomu pristupovať z pohľadu chlapa a z pohľadu ženy. Sám mám vyskúšané na klientoch, že to je trošku odlišný svet. U chlapov by som navrhoval nakopať ich do zadku. A teda ísť štýlom, že musíš to spraviť. Musíš to spraviť a neležať na tom gauči ako také hnilé hovno. Pardon za výraz, ale je to tak. Častokrát sa stretávam a bol som tak istý. Čo je veľmi ťažké priznať, ale automaticky, ak zaľahneme na gauč a začneme len žrať, tak sme proste lenivé svine a je to veľmi ťažké na seba pozerať. To som robil aj pokiaľ som si zlomil ruku, začal som sa prežierať, lebo som nevedel čo so sebou a bolo to veľmi ťažké. Veľmi ťažké sa z toho dostať hlavne a vtedy prichádzajú takéto veci ako depresia a podobne. Lebo proste sme leniví a chlapi, proste nakopte sa do zadku. A pokiaľ sa neviete nakopnúť do zadku, tak mi napíšte a ja vám ten zadok nakopem. A prinútim vás k tomu. A to je spôsob, ako by k tomu mali pristupovať muži. Nakopať sám seba do zadku a nebyť lenivé hovno. Ženy naopak by mali k tomu pristupovať tak, že to robia pre seba. Nenakopávajte si riť, ale buďte k sebe láskavé. Buďte k sebe láskavé v tom ohľade, že to robíte pre seba. Robíte to preto, aby ste sa mali radi a prijmite sami seba ako krásne ženy. Lebo každá z vás je proste krásna. Len to musíte sami v sebe vidieť. A to je podstata u žien. Neísť na výkon, nehrešiť na seba, ale láskavo k tomu pristupovať a robiť to preto, že vás to baví a naplňa. To vnímam a to odporúčam mužom alebo ženám, pokiaľ budete chcieť niečo také skúsiť. Muži, nakopať sa do zadku, ženy, láskavo k tomu pristupovať. A rozprávam to preto, lebo predchádzajúci rozhovor s Milanom Studničkom, kto ste ho nepočuli, tak má koncept, ako je láskavá dôslednosť. A myslím si, že je viac hodnejšia pre ženy. O čo ide? Ide o to byť k sebe samému láskavý. To znamená, že mám sa rád a neposerie sa svet, pokiaľ budem cvičiť o 5 minút neskôr. Ale nevysrať sa na veci. Takže nepovedať si, že a zajtra, a pondelok, a neviem čo. Ale byť teda dôsledný a spraviť aspoň niečo. Takže pustiť sa do toho. Svet sa neposierie, pokiaľ budem o 5 minút neskôr cvičiť, alebo budem o 5 minút menej cvičiť a podobne. Ale byť taký k sebe viac láskavý, ale samozrejme dôsledný a nebyť tyran. Nebyť tyran, že pre Boha necvičil som 45 minút, ale 44 minút. S tým budú mať problém ženy a to vidím u 90% klientok, že sa im nepodarí niečo dvihnúť alebo sa im nedarí a už sa začnú hejtovať, aké to je hrozné. A vtedy má prísť tá nejaká láskavá dôslednosť a teda pochváliť sa, OK, dneska mi to nejde, ale fajn, robím niečo. Robím preto niečo a nesedím na tom gauči. Takže využívať a rozprávam k vám, dámy, buďte k sebe láskavé, ale dôsledné. Chlapi, vy dvihnete proste tú riť z gauča a choďte makať. Takisto nevyserte sa na to a buďte dôslední. Držte sa svojho slova. Muž by mal byť ten, ktorý vie dodržať svoje slovo. A to bude platiť vždy. Ďalšie otázky, ktoré ste sa pýtali, čo je najťažšie pre mňa z tejto výzvy. Najťažšie je u mňa paradoxne voda. To, že musím vypiť 3,8 litra, v mojom prípade nejaké 4 a viac, tak mi to príde strašne veľa a považujem to za negatívum a nezmysel.
lebo to, že by sme mali vypiť 4 litre, je proste v zime úplne nonsense. A už len tá informácia od tela, že chodíš na záchod 30 krát denne, je, že máš proste veľa vody. Takže s tým nesúhlasím a to určite nebudem dodržiavať. Ale tým, že je to vo výzve, dal som si to do výzvy, tak chcem dodržať to slovo a robiť to naďalej. To je asi jediné negatívum toho, ako vnímam túto výzvu. Pozitíva. Myslím si, že má to strašne veľa pozitív. Záleží od toho, čo od toho očakávate a čo od seba očakávate. Pokiaľ váš cieľ bude to, že chcete byť bojovník, zabojovať a mali ste nejaký problém, čo som mal ja, že sa neviete donútiť k niečomu a podobne, tak toto je skvelý nástroj, ako to dosiahnuť. Ale ísť do toho nejako tyran, budem seba týrať, ale chcem niečo dosiahnuť a spravím všetko preto a využijem tú láskavú dôslednosť k sebe samému. To je hlavný dôvod a myslím si, že vám to strašne pomôže, pokiaľ to tak budete robiť. Samozrejme, môžete mať iný názor, ale ja mám tento a tento vám hovorím. Ďalšia vec, čo ma veľmi prekvapila, je to, ako to má vplyv na ostatné oblasti života. A myslím tým nejakú energiu, ranné vstávanie, to, ako sa staráš a zaujímaš potom aj o svoje vzťahy v okolí. Máš viac energie, tak sa dokážeš viac venovať svojej rodine, priateľom a si taký viac pozitívny. Je to veľký paradox, že čím viac cvičím, a teda dvakrát za deň, tým viac mám energie. Je to spôsobené aj tým, že ako tréner viem, ako si to nastaviť, aby som nebol úplne rozbitý, ale ani aby som sa úplne neflakal. Tak, aby som dokázal napredovať. A to mi dodáva strašnú energiu celkovo na prácu. A nakoplo ma to aj v tomto projekte. Napredovať, zlepšovať to, popracovať na tom. A to je vec, ktorú veľmi obdivujem na tej výzve. Že pokiaľ spravíte pár dobrých návykov denne, tak dokážete posunúť svoj život trochu ďalej. Znie to ako klišé, ale vnímam to na sebe, že je to proste tak. Cítim sa lepšie, som vitálnejší, viac vládzem. Mám viac chuť robiť ďalšie veci. Takže to je veľký plus, ktorý vnímam na tejto výzve. Veľmi zaujímavá otázka bola od Michala, či je možné dodržiavať túto výzvu aj pri trojsmenke. Takže ranná, poobedná, nočná. Myslím si, že áno. Myslím si, že áno, ale musíš mať nastavenú hlavu na to, že to robíš pre seba. Nerobíš to pre nikoho. Takisto ako si v tej práci, ktorú robíš dobrovoľne, nikto ti nedal pištoľ k hlave, že musíš robiť, tak takisto sa môžeš do toho pustiť. A myslím si, že sa to dá úplne v pohode zvládnuť. Len musíš vedieť, prečo to robíš. Nesmieš ísť do toho ako tyran, ale musíš vedieť, že to robíš pre seba. A pokiaľ chceš nejakú lepšiu sebadôveru, tak mal by si ísť do toho. Posledná vec je, odporúčam to robiť všetkým? Určite nie. Určite nie. A budem pripravovať aj nejakú takú ľahšiu verziu pre bežných ľudí, lebo musíte rozlišovať kontext, kde sa momentálne nachádzate. Ste športovec, nikdy ste nešportovali a podobne. A tak nebyť ten tyran, ale začať pomaličky a od začiatku. Takže myslím si, že nie je to pre každého, pokiaľ máte nejaký športový background alebo máte nejaký zdravý rozum v tom, ako cvičiť správne a tak, aby ste sa nerozbili a po 10 dňoch neboli úplne mŕtvi, tak môžete to skúsiť. Alebo môžete skúsiť čokoľvek iné. Môžete si vytvoriť vlastnú výzvu, môžete robiť čokoľvek chcete a je to vaše rozhodnutie. Ja len rozprávam
zo svojej skúsenosti, čo mi to dalo, prečo som ja začal. A pokiaľ budete nejako motivovaní, inšpirovaní, budem len rád, ale robte to z vlastných dôvodov a robte to preto, lebo to chcete robiť. Nie preto, že to robí Richard, alebo že to robí Peťo Podlesný, alebo že to robia celebrity. Robte to pre seba. Pokiaľ chcete niečo zmeniť v svojom živote a chcete žiť lepší život, neviete sa posunúť, hľadajte nástroje, ako dosiahnuť svoje ciele. A toto je pre mňa nejaký nástroj, ktorý skúšam. Funguje, nefunguje, pomôže mi to v seba kontrole, pomôže mi to v seba vedomí, pomôže mi to trénovať svoju voľu. Za mňa určite áno a budem v tom pokračovať a budem vám robiť report aj po 75 dňoch, ale myslím si, že sa to nebude nejak extra líšiť od toho, čo tu rozprávam momentálne teraz. Takže pokiaľ bude záujem, môžem vám o tom povedať. Ak budete chcieť, pravdepodobne v januári sa zapojiť do niečoho takého, bude to pre vás k dispozícii zadarmo, bude vytvorená uzavretá skupina, kde si to môžete skúsiť a kde môžeme zdieľať svoje skúsenosti a ja vás budem tak trochu viesť a hovoriť vám, čomu sa vyhnúť, čomu sa nevyhnúť. Takže pokiaľ budete chcieť skúsiť z vlastných dôvodov, tak kľudne v januári bude pravdepodobne možnosť. Dobre, no bolo to celkom dlhé. Verím, že som povedal všetko, čo som chcel povedať. Ak by ste mali akékoľvek otázky, tak sa môžete samozrejme pýtať. A ja vám len môžem popriať pekný večer, pekné ráno, kedykoľvek to počúvate. A budeme sa počuť pri ďalšom rozhovore s veľmi zaujímavým hosťom, kde sa budem venovať opäť výchove a o veľmi zaujímavé téme, či sme vôbec dospeli. Takže máte sa na čo tešiť a prajem vám teda pekný večer, deň, ráno, kedykoľvek to počúvate. A počujeme sa na budúce. Majte sa pekne. Premýšľanie o tom, čo je to šťastie a hľadanie odpovedí, ako byť šťastným v dnešnej dobe. Moje meno je Richard Čaja. Počúvali ste podcast Cesta za šťastným.